Predstavte si, že sa v jedno popoludnie vyberiete na výlet na motorke mimo mesta niekam do prírody. Prechádzate zákrutou a zrazu zbadáte stredne veľkú zvieraciu prepravku. Ak máte radi zvieratá, tak sa vás určite zmocní pocit, že niečo nie je v poriadku, však? A tak sa otočíte, vrátite sa na miesto a v prepravke nájdete mladého psíka nechaného na pospas osudu. Toto sa stalo Brettovi. A vy sa v dnešnom príbehu dozviete, čo nasledovalo. Brett zbadal počas svojej jazdy na motorke opustenú prepravku pre zvieratá a rozhodol sa zastaviť. Klietka bola poškodená a vyzeralo to, ako by sa niečo chcelo zvnútra prekúsať von. Brett odomkol prepravku a našiel v nej vychudnutú fenku, ktorej dal okamžite meno Charlie Bravo. Brett jej priniesol jedlo, ktoré tak zúfalo potrebovala. Následne sa vrátil domov pre svoj pick-up, aby ju odviezol. Keď sa vrátil, Charlie mu s vďačnosťou pozerala do očí. Doma jej Brett doprial potrebný kúpel. Jej zlepené chlpy ukázali, ako ju predchádzajúci majiteľ zanedbával. Zarastajúce pazúry na nohách jej spôsobovali bolesť a sťažovali jej chôdzu. Muž vzal psíka s láskou k veterinárovi, kde Charlie dostala potrebnú zdravotnú pomoc. Hoci nikto nevedel, ako dlho bola Charlie v klietke, veterinár odhadol jej vek na asi 8 mesiacov. Napriek tomu, že Brett mal už doma 3 ďalšie zachránené psy, nemohol sa zmieriť s myšlienkou, že by sa s ňou musel rozlúčiť. Hneď si ju obľúbil a bol odhodlaný poskytnúť jej milujúci domov, aký si zaslúži. Postupne sa Charlie navrátila sila a zdravie. Teraz už bola veselá a hravá, plná života a konečne zažívala radosť z nového domova. Keď sa Brettovi známi dopočuli, čo sa stalo, rozhodli sa mu finančne pomôcť a zložili sa na vysoké účty za lekárskú starostlivosť. Brett mal však vážnu dilemu, čo urobiť so zvyšnými peniazmi. Nevedel, či ich darovať útulku, alebo si založiť vlastný. Ak by sa nakoniec rozhodol založiť si vlastný útulok, výstižne by ho nazval Charlieho anieli. Dojemný príbeh Bretta a Charlie je dôkazom toho, že dobro na svete ešte nevymrlo.